Spadlo nám to! Takže sme naspäť, pretože mi to zase spadlo a už viem, že menu vo videu otvárať nemôžem, lebo mi to spadne. Čo ma dosť naštvalo. Ale našťastie pokračujem tam, kde som skončil. Ale video sa mi vyplo, takže som ho musel znova zapnúť, tak dúfam, že pokračujem tam, kde som skončil. Naposledy sme tú úlohu od neho zobrali, to som tuším už ešte hovoril vo videu. Pretože medzi tým, ako mi to video vyplo, tak som chytil rage. Tak, ešte som niečo zabudol povedať. Koliesko myši, si to môžete takto priblížiť a vzdialiť. Aspoň uvidíte, aký som fešák. Tak, môžeme ísť ďalej. Sa to tu nechce hrať. Prvá polovica, aspoň vidím, že má 20 minút, takže teraz, keď natáčam... Ozaj, ja som zabudol povedať. Bubučím, veď hovor o ňom. Takže takéto príšerky, čo majú okolo seba červený kruh, sú bossovia. A sú to vlastne silnejšie príšerky, to hádam viete. Môžu z nich padnúť lepšie dropy, viac peňazí a viac XP hlavne. Takže, nechám si od neho minúť životy trochu. A toto červené... Tak, a keď vidíte tu toto červené, hej? Stlačím cez to rolo, tak vidím, čo to je vlastne. Je to mocná sféra liečenia. Ja mám, vidíte, že mám iba 62 zo 75 života. Teraz 53 zo 75. Životy sa pomaly doplňajú, ale pomaly. Preto je tu tá sféra, ktorá vypadne z príšerok. Doplnila mi 75 života, takže mám plné. A môžem ho poraziť. Super. Padlo z neho veľa peňazí, aj celkom veľa bodov skúseností. Super, takže môžeme ísť ďalej. A sú tu dve druhy sféry. Slabá a mocná. Mocná doplňuje 100% života, tá slabá neviem koľko, ale menej. No, áno. Takže my sme mali mocnú, tá nám doplnila 75 života, takže vlastne 100%. Kam idem? Jaj? Tu nič nebolo? Na kraji? Radšej som to pozrel, aj. Takže toto... Dúfam, že... Aspoň bude mať to video dve časti, lebo sa mi to oddelilo. Jej, čo sa stalo? Ja som modrý. Hej! Ty, Grimagová palica je moja. No vráť mi ju pekne, poď sem, ja si to s tebou vybavím. A veď on zmizol v dime. Jej, aha, on je boss. On po mne vysiela takéto smrtky malé hnusné. No poď, ja si to s tebou vybavím, pekne z očí v oči. To nie si ty. Či? Je to on? Nie. Aha. To je mocná kreatúra temného sveta, to je asi niekto iný. Ale za ňoho by nám teoreticky mohlo padnúť toľko bodov skúsenosti, že budeme úroveň 2. Takže bum, bum. Áno, sme úroveň 2. A ďalšie vysvetľovanie. Zoberieme toto do inventára a hneď sa nám to dalo na seba. Takže, máme tu ohnivú guľu. Keď stlačím ľavé tlačidlo, tak už strieľam. A vidíte, mana sa mi míňa ohnivou guľou. Takže, ale aj sa mi doplňuje. Takže keď strieľam ohnivou guľou, míňa sa mi mana. Keby som strieľal magickou, tak sa mi mana nemíňa. Keď si dám takto do tabulátoru ohnivú guľu a toto sem a budem strieľať, stlačím tabulátor, tak sa mi to vymení. Čo je celkom dobré. Takto. Dobre. Potom, keď na to dám myšku, vidím, že... spôsobí poškodenie ohňom vo výške 110% mojich základných škôd. A moje základné škody sú 11 až 12. No, a z toho 100% je dosť. 110%, pardon, takže to spôsobí okolo 14 škôd. A stojí to 40 many. Takže keď s tým hitnem, malo by nám to minúť. Áno, minulo nám to 40, ale ono sa to aj rýchlo doplňa. Potom tu je toto. Toto spôsobuje 69% základných škôd. Fuj, 69. Také pekné číslo pre niekoho. Napríklad pre Bubučima však.
Nie. Dobre. Keď sme dosiahli nový level, ukázalo sa nám tu táto hovádina. Dosiahol si nový level skúsenosti. Máš k dispozícii ďalší talentový bod skúsenosti. Kliknutím ľavým tlačidlom otvor schopnosti skúsenosti. Tak dáme ľavé tlačidlo a otvorilo sa nám toto. Ja to zavriem a môžeme si to otvoriť buď tlačidlom S-ko alebo touto knihou. Takže. A vidíme to vlastne. Talent je možné použiť až od levelu 4. Jaj, aha. A toto vlastne, keď budeme si chcieť dať ešte aj niečo sem, tak to iba takto zoberieme a položíme si to sem, ale ja to nechcem, tak to vyhodíme preč. Potom, táto dvojka je, že máme 2 levely. Či? Áno, áno. A talent je možné použiť až od levelu 4, takže keď budeme level 4, ukážeme si, čo sú talenty. Potom sú tu vedomosti a sláva. Je to isté. Vedomosti, to si tiež ukážeme, až keď príjeme do mesta. Tak. Otvorím si inventár, či niečo nemám, nemám nič. Akurát mám už 461 bodov, čo to je? Bodov potenciál. Áno, ja už som sa pozrel. Tak klikneme na starčeka s otáznikom, úlohu sme splnili, on nám nejakú dal nám mocného strážcu duší, to chceme. Chod do kováckej dielne v pevnosti a tam sa opäť stretni s majstrom nejakým oným, tak ideme sem. Vidíte, že už sa nám tu objavili dvere. Na mape to tiež vyzerá ako dvere, to znamená, že sa tam donútra dá vojsť. Ak je modrá šípka. Vysvetlí, aké ešte ďalšie farby šípok môžu byť. Šedá, zelená, oranžová, červená. Takže modrá je, keď idete do mesta. Ja sa zatiaľ napijem. Ďalej, šedá je, keď idete niekam, kde sú od vás veľmi slabé príšerky. Zelená, keď sú slabšie príšerky, ale nie sú až tak slabé. Žltá, keď sú príšerky taký level ako vy. Potom približne taký level ako vy. Oranžová, keď sú príšery väčší level ako vy. A červená, keď sú veľmi vyšší level ako vy. A vtedy sa tam nemôžete dostať, keď je šipka červená. Takže zatiaľ nám tu majster vychrtlík, alebo ako sa volá, povedal, že táto ľadová stena nás bráni pred kreatúrami. A máme u neho otáznik, tak si ho dáme. Super, niečo sme vyhrali. A dal nám ďalšiu úlohu za 10 skúseností. Tak, my máme 145 bodov skúseností. A potrebujeme 440 do úrovne 3. Sme v kováčskej dielni. Musíme ísť sem za kováčom, lebo nám dal úlohu od neho. Tak to príjmeme. A on nám dáva úlohu. Jaj, toto je dlhá úloha. No dobre, príjmeme ju. A objavili sa nám tu dvere. Dobre, ešte nič. U kovača nemôžeme. Tak ideme do tých dverí a máme tam nazbierať nejaké veci. Toto je 15-minútová časť, keby to ide v celku. Je to 35 minút, to je nemožné toto. A vidíme, sme už v túto normálnom svete. Takže ja si otvorím schopnosti, ale ohnevú gulu si dám na 4, pretože som zvyknutý ju tam mať. A budem ju zabíjať so 4 a možno aj spravím niekedy. A padá nám z tých drevo z putnického duba. Tak to si zoberiem. Vyzeralo to ako nejaký tajný poklad. Aha, tuto bahno zase vstalo. Ho zakýlime, pošleme ho naspäť do bahna. Aj strom tu prišiel. Toho dáme dole. Padla nám sféra, zoberieme, aha, opasok. Pasok sa nám dal na seba. Toto drevo nám vtedy spadlo z toho bahenného muža. Strom sa robí, že že nás nevidí. Takto nám to padlo. Teda zo stromu nám to padá. Padne nám to ako takýto poklad, neviem prečo. Ale dobre. Všetky príšerky tu takto zabijeme. A vidíme tu otázniky, tak ideme za otáznikmi. Je to niečo takéto, stará váza. Mám preskúmať starú vázu, tak na to klikneme a z každej tejto vázy mám vybrať toto, magickú modrú oceľ. Keď ich budem mať toľko, koľko treba, tak sa môžem vrátiť, keď splním úlohu. Tuto asi bude strih, aby video nebolo tak dlhé, ako tuto to robím. A keď to dorobím, sa vrátime asi naspäť. Takže a komentovať sa mi to nechce, ako tu iba chodím a zabíjam príšerky. Takže zatiaľ... Bubučím, chceš niečo povedať? Áno, zatiaľ čaute. Aha, dobre. Tak zatiaľ je buď timelapse, alebo strih, alebo niečo.
počkajte, padol nám opasok. Je to ten istý opasok, takže si ho necháme v inventári a potom ho predáme. Takže som tu späť, aby som vám ukázal, čo mi padlo z príšerky. Je to univerzálny nápoj uzdravenia, takže ho vezmem, otvorím si inventár a je to niečo takéto. Je to elixír. Môžeme si o ňom prečítať. Obnoví 65% tvojich bodov života. Doba útlmu 10 sekúnd. To znamená, že keby som mal 5 elixírov a stále mi príšerky míňajú životy, tak si dám jeden a ďalší si môžem dať až za 10 sekúnd, keď skončí doba útlmu. Keď budem v PvP, čiže v aréne nejakej, bojovať proti hráčom, dám si nejaký elixír, tak ďalší si môžem dať až o minútu. Ešte nevypínaj, toto bude taký zaujímavý boss. No, zaujímavý možno nie. Hej. To je celkom zaujímavé. Moc nefértári nepozná hranicu. Ja poznám hranicu jednu veľkú. Postavím ju pred tebou, lebo už ma to jaj. Ja som sa zlákol. Tak, poď. Močný prísluhovač temného sveta. Down. Jo a teraz môžete vidieť, už sme skoro level 3, máme 434 bodov skúsenosti zo 440. Padla nám kryštálová gula a vidíte, že je zelená. Takže my si ju takto zoberieme. A je na nej otáznik. Kedysi dávno tu boli, ako sa to volalo? Počkaj, neviem. Kryštále pravdy. Jak tak. Hej. No tak povedzme, že to boli kryštále pravdy. Vám tiež takto pádali na zem z príšerok. Napríklad na to, aby ste dali preč ten otáznik, ste potrebovali 20 kryštálov pravdy. Vy ste na to takto klikli pravým tlačítkom a 20 kryštálov pravdy sa vám odčítalo. Lenže tí kryštále pravdy dali preč a ten otáznik tam nechali. Takže tak. Kryštále pravdy skoro vôbec nepadali. No, takže vždy ich bolo strašne málo a napríklad na vylepšenie, na odomknutie takej zlatej veci, ktorá sa volá legendárna, no, tak trebalo 1000 aj. Z príšerky padalo 7, 14, nejak tak. Vidíme, že toto je šedé. Takže je to šedé a toto nie. To znamená, že toto môžeme používať, lebo sa vyžaduje level 1. A pri tomto sa vyžaduje level 3, takže si musíme počkať do levela 3. Super, sme level 3. Dáme si zase naspäť nový tento. Oný. Takto si to tu uložím. Dobre. A už tu máme ľadovú gulu. A dáva to strašne slabé poškodenia. Len 30% našich základných škôd. A zasiahnutí nepriatelia počas 3 sekúnd v PvP 1 sekundu budú trpieť mrazom. Ich rýchlosť pohybu sa zniží o 50% a rýchlosť útoku o 15%, takže budú pomalší vlastne. Zoberieme si rukavice. Je to lepšie. Má toho znovu zbroje 5, hen to je naše len 4, takže si to dáme.
Ďalej. Môžeme tu vidieť ošumelú bedňu. Či debnu. Prídeme takto pred ňu, stlačíme na ňu a z nej vypadne niečo. Vypadol nám univerzálny nápoj uzdravenia. A mimochodom, tie nápoje si môžeme dať takto aj do... Nie, takto som to vyhodil preč, netrafil som sa na slot 7. A mňa sa to spýtalo, či to naozaj chcem vyhodiť, ja to vyhodiť nechcem. Môžeme si to dať takto na 7. Takže keby bola núdza, tak stlačím 7 a vypijem to vlastne. To ešte... Jaj, ozaj, vidíš? Ešte, že si mi pripomenul, ja som zabudol. Počkaj, ešte to tu vyriešim. Lebo sa nevedia správať. Vstávajú z blata, ako si myslia, že ich tam nepošlem naspäť. Otvoríme inventár. A vidíme, teraz už to není šedé, lebo sme level 3, takže už ju môžeme nosiť. Je zelená, to znamená, že bude dosť lepšia ako táto normálna. Keď si na to dáme, tak má 152 hodnotenie blokovania. Tá naša len 94. Potom má to účinnosť blokovania plus 1, to je to isté, ale aj plus 10 hodnota zbroje. A okrem toho je v tom už hodnota zbroje 26, ale ešte to 10 pridáva. Takže si ju dáme takto. Vlastne si ju dáme tak, že to takto prehodíme. Alebo dvakrát na to stlačíte. Jo, ja som teraz rozmýšľal, že ako sa to dáva ešte ináč a som na to prišiel. A máme nový prútik, tiež je lepší, tak to vymeníme. Mám ten lepší? Mám ho, dobre. Stlačíme na toto. Tak. A jaj, vlastne ide sa takto. A mohli by sme... Jaj, stromy. A vlastne už bude pomaly koniec videa. Tam máš peniaze, ale nevadí. Kde? Cash! 5 medí. Len. Už máme jednu striebornú mimochodom. Mohli by sme vyskúšať aj tú trojku. Vlastne ono ich to takto zamrazí a spomalí, vidíte? Dáva to strašne malý damage. DMG. Tak, ideme naspäť ku Kováčovi, lebo ten nám zadal tú úlohu. A vlastne toto sú len príšery ovládané neumelou inteligenciou. Ešte nie sme v online svete, hej? Zasa si späť nám sa. Máme nad ňou otáznik, tak to dáme. Tu je otáznik, tak si otvoríme otáznik a vyberieme toto. Super. Teraz, keď na ňo klikneme, počkať, ešte na dokončenie úlohy klikneme na tohoto. Super. Dáme šipku späť a potom zoberieme úlohu. Teraz vám chcem ukázať u Kováča. Na ňo klikneme a dáme opraviť predmet. Takže niečo, čo má už pokazenú životnosť minútu, to má 60 zo 60. Nájdeme toto. Oblečenie máme životnosť 39 zo 40, takže to bude chcieť opraviť, aby sa tá životnosť neminula. Takže buď si to môžeme dať takto sem a opraviť, alebo keby sme mali pokazené napríklad 4 veci, aby sme to postupne nemuseli sem dávať, dáme opraviť všetko a opraví sa nám všetko. Tak. Potom ďalej, keď nám ho stlačíme, je tu pozrieť ponuku, na to dáme a on vlastne predáva diadém za 32 medí. Tuto sú neviem čo. Tuto on predáva kúpiť a ja mu môžem vlastne predať veci. Takže ja by som mu predal všetko, čo mám, pretože je to horšie. Môžem mu predať všetko, že? Áno. Dobre. Takže pravým tlačítkom mu to takto popredávam, alebo mu to môžem, pohádzať nie. Tak iba takto práve tlačítko. A keby som to lutoval, tak dám odkúpiť a môžem si to kúpiť naspäť. Je cena taká istá, alebo mi to dá drahšie, alebo lacnejšie? Cena taká istá, ale keď si od neho niečo kúpiš a potom to dáš naspäť, tak si viac minul ako zarobil. To je hajzel, čo? Takže my si kúpime diadém, pretože neviem čo s peniazmi. On sa mi hneď dal hentam. Super. Takže ideme si dať úlohu. Ale ešte vysvetlím toto tu šedé, keď sú tie schopnosti šedé, to sú iba v meste, tak ich nemôžete používať. Aha, takže keď teraz stlačam 4, tak mi to píše, tu nemôžeš využiť žiadne schopnosti. Ja som na to úplne zabudol. Dobre, môžeme ísť. Počkáme. To bude hodinové video do prkna. Hej, on tu je so mňou, čau. Toto mám dostať sa až nakoniec? No rýchlo. Mám vojsť do Grimaxtonu, no tak nech to je čím rýchlo za nami.
Vy tam budete mať asi ďalší strich, pretože sa mi to nechce natáčať. Ale možno nie. A nechce sa mi takisto nič hovoriť. Tak. Bubučím? Áno? Ty už máš svoj YouTube kanál? Nie. A kedy si ho založíš? Neviem. Ale založíš. Áno. Dobre, tak keď si Bubučím založí kanál, bude v popisku a budem si natáčať videá. Padlo mi tu dvakrát lanový golier, otvorím si inventár. A není sú také isté, ten lepší sa nám dal hneď na seba, takže to je lepšie. Takže to je dobré. Tak, môžeme ísť. Tu je lanový golier tiež. Ten je taký istý. Teda, počkajte, Bubučí ma upozornil teraz. Povedz nám rozdiel medzi tým, čo máme a tým, ktorým sme vyzbrojení. Takže tam není žiadny rozdiel, až na to, že ten, čo nemá na sebe a prbo, tak Takže tento? ten má prázdny slot. Prázdny slot slúži na to, aby ste si tam mohli dať drahokam. Drahokam si buď môžeme kúpiť v obchode, alebo ho nájdeme na zemi. Napríklad otvorím si tlačítkom klávesou T, alebo túto stlačím na to najväčšie tie váhy, si otvorím zase tento obchod. Tak je to to isté ako toto, neviem prečo toto je dvakrát. A keď si túto odkliknem drahokami, tak tu mám drahokami všelijaké. Toto sú runy moci, to je nič, to potom si vysvetlíme. Takže sú tu drahokami. Napríklad, keby som mal surový rubín, nie, to sa dáva do zbrane. Napríklad surový kiant, tak keby som ho mal tu v inventári, kliknem na neho pravým a pravým tiež do tohto, že? Áno, do toho predmetu, kam ho chcete dať. Tak si dáme tento s prázdnym slotom a môžeme ísť. Hej, počkaj, bedňa. Či debna. Ako čo robí? A ešte tuto na boku máš niečo, možno tam niečo bude. Kde? Tuto na úplne, tuto proti Jaj? tebe. Aj na druhom boku. A oblečenie. Ja som si to ani nevšimol. To je to isté. Ako to? On je 3 a má schopnosti levelu 15. Aha, ďalšia bedňa. Debna, pardon. Tak, ja sa to pokúsim čo najrýchlejšie prejsť a snad sa mi to podarí. Neviem, či budete mať timelapse strih alebo nič. Uvidíme. Takže, dosiahli sme stupeň 4. Takže už si môžeme vysvetliť, čo sú to talenty. Zoberieme ešte veci. Tento má 8 hodnota zbroje. Takže, teraz sme pred dôležitým rozhodnutím. Buď si chceme zobrať, čo má hodnotu zbroje 8, alebo hodnota zbroje 6 plus prázdny slot. Ale máme tu hodnotu zbroje 6 s 3 prázdnymi slotmi. Takže ja si dám radšej ten. Ináč tu je... Potom tu je ešte tento s hodnotou zbroje 10. Ty si ho nedal, ten golier, ty si ho trafil na oblečenie. A ten s 3 slotmi. Aha. Tak si dám toto oblečenie. Zatiaľ aj tak. Jaj, počkajte, toto. Takže dosiahol som nové toto. Takže už tu mám 4 tieto, takže 4 levely a dostupné talentové body sú 4. Takže vylepším si napríklad magickú strelu. Stále hovorím Takže dáme toto. Vidíme pod týmto, že čo si môžem vylepšiť. Buď toto, stojí 2 talenty, toto 3, toto zase 2, toto 2 a tak ďalej. Vidím, toto už môžem použiť, toto vlastne nemôžem to použiť. Je to šedé, pretože ešte nemám tú schopnosť. Táto ľadová nové je až od 6. levela. Portál je od 9. úder bleskom 12. a mrazivý vietor 15. A vylepšovať si to, ešte sa s tým nemôžem ani sa pozrieť od akého levelu. Ale tento spätný výboj si môžem vylepšiť.
Každý zásah magickou strelou ti vráti 5 bodov many. To určite chcem. Ešte mám 2 body skúsenosti. A toto si asi dám, lebo to zniží spotrebu many. Takže máme toto. Keby som to chcel dať preč naspäť, to kliknem a mám 2 body skúsenosti. Toto si môžem dať od 5. levelu, lebo je tam pritom 5 na to. Takže si to dáme.